Ahojte, zdravím vás tu táto postava Robkáčik, takže ja sa tam trochu tišie, aby ma bolo vôbec aj počuť, lebo teda, no hučí to moc. Takže zdravím vás u ďalšieho tohto videa z hry Stumble Guys, takže zdravím vás tu tento, neviem, aký Indián vás tu zdraví, Robkáčik, takže toto je ďalší diel z tejto hry, už to dlho nebol, takže môžeme ísť na to. A vlastne takú jednu novinku, ale že teraz neviem zahrať rankedy, tak vám dám takú jednu novinku, že proste 17. septembra mám narodeniny, chápete ma? Tak a na narodeniny dostanem nový mobil a ten, kto by nevedel, tak dostanem mobil iPhone 15, takže tuto vám hore niekde vybehne proste toho mobilu fotka. A vlastne môžete sa vyhľadať proste jeho funkcia tak. Takže na narodeniny dostanem teda ten mobil a teda budú, čo je more s tým oný. A práve za toto chcem iPhone, že mi to nebude takto, bude trpkať tomu. Takže práve za to a vlastne aby to malo lepšiu kameru, lepší foťák, chápete ma, a aby to proste malo proste lepšie funkcie. A iPhone som mal asi raz v živote proste, ale to nie je tiež nadlho. Takže odtedy akože používam len čisto Android, takže je to také, že toto bude vlastne môj taký prvý oficiálny ako najdlhšie iPhone na tak nejakých pár rokov, takže môžete sa pripraviť od 20. septembra, lebo akože originál mám 17. septembra, ale budeme oslavovať až 20. septembra, takže od 20. septembra môžete čakať na lepšiu kvalitu videí proste. A toto neviem, prečo mi buglo na rankedoch. Prečo? Haló? Prosím, nebugni to. Veď mám dobrý ping, prečo, jak to môže bugovať? Skáč, more, skáč. Vidíte moje prsty, jak mám na 2TV a SD. More, toto čo má byť? Ja neviem, či som vyhral, prehral, alebo čo som spravil. No, haló. More, však to som mŕtvý, jasné. Čo je pre Boha s týmto? Stláčam space. Nič. Pane Bože. Veď mám dobrý ping, pozrite za 30, ja neviem, čo tam svíci. Takže som už asi prehral. Nie, asi, ale hej, no. Takže je to, no. Ale akože iPhone chcem aj za to proste, chápete ma? What the hell? To jak? Veď som nič nespravil. Ty kokos. Nič som nespravil a nejde to. Bože môj. Teraz to ani stlačiť nejde. Čo je toto? Ty kokos. To je jaký oný. To jak to sa mi aj toto zmenilo, ja som tu nemal takúto tapetu. More, však čomu oné, tak asi sa vám ozvem, keď sa mi to už načíta, lebo už toto prizabijem. Toto. A jak sa zapol Netflix? Jak sa zapol? No proste, to sú moja rodina, chápete vám? Však už. To nejde to. Tak ja sa vám ozvem, keď to pôjde, lebo to vôbec nejde. Už tu čakám asi 10 minút a stále to nejde. 10 minút. Jej, čo? Aha. Tak nič. Paráda. Už asi takto tu 10 minút trieskam do tej onej. No, poď. Už obrazovka. Dobre. A inak budem robiť losovanie o tejto space, ktoré som mal na druhej klávesnici, proste len takéto tlačítko. Takže kto chce, tak mi to napíšte do komentárov a ja mu to z radosti pošlem proste. Toto bol space proste, chápete ma, že toto, tak toto vyzerá proste, toto má taký ten oný, toto, nič tu nie je napísané, keď chcete, tak môžete, ja vám to tam dopíšem, že space, pace, tak ja vám to tam kľudne dopíšem. Dobre, ale zatiaľ kým sa mi toto skopili Stumble Guys nainštaluje, tak ja si zatiaľ alebo však ja tam napíšem oný ten space, keď dohrám hru. Dobre, takže dáme si tie rankedy, lebo rankedy ma bavia. Poďme na to. Ja tam zatiaľ napíšem ten space. Neviem, či to bude dobre vidno. Tak nič.
Potreboval som bielu. No, bielu nemám. To je zle. No nič, poďme na to. Loading. Dobre, tak, poď nejakú dobrú mapu. Poďme. Už toto video natáčam 28 minút. 28 minút a ešte som ani jednu hru nedohral. Jak však? To jak? Nie! Ale čak to čo je? Ale to čo je toto? To čo je? To nemôže takto byť. Však ani som ani preskočil prvú prekážku a nič som skapal. To není normálne. Tyko more. To není normálne. Tak ja tam ty kokos a potom to ani nejde. Chápete ma? Není normálne. A ja mám, viete ako toto tam napíšem ten space, že je lepidlom. Lebo nemám bielu. Tak nič, ešte horšie. 0 meč oných som vyhrať, čo to je. 0, že 0. Continue. Claim play. Už to načam pol hodinu a nič som v tejto hre nespravil, nič. Ale toto video bude tak zeditované, že bude mať, že 20 minút. Pane Bože. Poď už ty, Indián. Niger. To budeme volať Niger. To je Niger. Niga. Poďme. Zase táto prostá mapa. Pane Bože. Poďme na to. Niga. Niga už ide do toho. Jak sa točím, jak Tokio. Pane Bože, čo som zrútil. Ale mám to riti. Poď! Bože, to ešte aj lasery sú. Jak mám dať, čo je také ultra hard. Ja mám tak malú podložku na myšku, malú podložku proste na myš, lebo nemôžem s ňou moc veľmi hýbať akože do strán, lebo mi to nedočáhne. Krista Boha. Toto jak mám dať? Toto je hrozné. Jaj, ty kokos. Poď, skáč. Dobre, ty kokos. Tento nech vypadne. A som vyhral. Nie. Dobre, ty kokos. To jak som dal? Ty kokos, poď. Dobre, ty kokos. To čo? Yes, ja som to vyhral. Yes, Niger to vyhral. Niga. On to vyhral, pozri, aký Niger. Ty kokos. Dobre. Niga to vyhral. Dobre. Ty more. Ešte pár mi chýba, ešte jeden win. Dobre, tak poďme. Hovorím, že tie rankedy sú dobre sú. Poďme ešte, pár si dáme rankedíkov. Ako sa máte? Inak ja výborne. Takže tak. Poďme na to. Dúfam, teraz zistím, že mám úplne že stihnutý mikrofón. Takže zapnem. Dobre, vlastne nepočuli, ale dobre. Nie, prečo toto? Poviem, že bude... No jasné. Ja som to vedel. Že jeden sa musí kvalifikovať. Som to vedel. A to ja určite nebudem, lebo ja som v tejto mape slabý jak môj ranný čaj. Takže... Pane Bože môjho na nebi. Opatruj ma. Dobre, ideme sem na bok, ako vždycky. A ideme. Poďme, táto cesta je najkračšia, čo sa týka tejto mapy. Lebo, viete no, chápete ma. Dobre, idem na bok. Niekedy ma to aj vystrelí a je to lepšie, lebo môžem dať ten double jump. Teda ma to vystrelí.
Ja neverím, že som tu dobre. Aspoň tretí som tu, to je dobré, to je v pohode. Ty kokos. Nie, tento vyhral. Čo? More, ja to ešte vyhrám. Dobre, poď! Yes! Ja som to dal. Ty kokos. Ja som to dal, druhý win po sebe. Čo ti? A nač čaká vlastne 6 sekúnd, čak to aj tak som vyhral už. Alebo dúfam, že som to vyhral. Prosím, nech som to vyhral, prosím. Prosím, nech som to vyhral, prosím. Niga to vyhral, Niger, to vyhral. Niga. Dobre, yes. Dobre, ďalší win. Vin Diesel. Diesel. Tun sahur. Tun sahur. Tung sahur. Dobre, takže... Aha, máme aj bronzový. Sme pokročili. Ty kokos. Neverím. Ja som čo získal v tejto hre. Neviežím. No, takže máme tu niečo v tomto pase. Či Stumble Pass. Tam mám čo je free, tak si to potom otvoríme. Nejaký nový Colder Brush. Čo to je? Nechcem. Dobre, máme tu niečo za free. Takže poďme na toto otvoriť. Čo tu máme? Aha, máme tu Lucky Wheel. Zadarmo. Tak poďme na to. Poď aký pekný skin. Poď legendary skin. Poď. Nie. Mi nehovor. Toto, čak to je aký oný. Retard. Toto. Stumble Book. Ty kokos, ale ja sa ekvipnem. Aspoň budem smiešný. Toto si nemôžem nič už kúpiť, nie. Za 25 €. Kto by do tejto hry dával 25 €? No, dobre. Počkaj, máme tu nejaké splnené misie. Uvidíme, čo tu mám. A nejde mi to dobre. Takže čo tu mám? 3 až do konca. Dobre. Máme tu nejaké congratulations. Nejaký proces. Ale neviem, na čo máme to už skoro 10 000. Na čo mi to je? Ja nič to nemíňam. Musím hrať 15 hier s jedným friendom. Place in top 5 race around. Nechápem, čo to je, ale dobré. Zahráme si teraz ešte jednu normálnu hru. Poslednú už. Jednu túto normálnu. Si zahráme. Ja toto, čo robím, tak to je caps lock, prosím. Mi to nejde. Už mi to nejde, už som to rozbil. Keď vypne caps lock, tak to stále ostáva. No čo som tým spravil? To nejde. Ja toto červené, čo sa tu odráža, tak to je proste moja myška, čo svíti. No. Ale toto má zmiznúť už, ten caps lock, čo tam je to ABC. D. Ej, bože môj. Čo tu máme ako mapu? Dobre, poď. Toto musíme byť aspoň druhý. Maximálne som chcel povedať, čo? Maximálne, nové slovíčko. Morea, tak ako, toto čo má znamenať? Toto je jedna z najľahších map a toto čo má znamenať, to jak som si zmenil ten skin, to za to. Jak som si zmenil ten skin, to za to som taký už netrebný. Kokos. Ešte on sa aj odrá, však ale to je včelač, čo to je? Sršeň. Nikto nemá rád sršne cez leto. Ja som vstúpil na sršne. Skoro som zomrel. Páne Bože, toto sa mi nestalo ani za celú moju kariéru v tejto hre. Že ma to odrazilo až hentam. To sa mi nikdy nestalo. Čo ti šibe? Koľko ti sú tam už? Dobre. So,
Dobre. Ja mám taký pocit, že ten caps lock som viac rozbil, ak bol. Dobre. 12 z 12. Ďalšia hra. Keď vyhrám túto celú hru, tak spravím hodinové video zo Stumble Guys. Za 25 odberateľov. Keď vyhrám celú túto hru. Za 25, keď máme 24, tak keď dáme 25, tak proste dám hodinové video z tejto hry. Takže dávať sa odbery, kto nemá. Lebo inak dostanete kopačky odo mňa. Takže tak. Poďme. To čo je toto? Čo toto čaká? Ale čo to má znamenať toto? Haló? Toto nejde voľako. Počkaj. Toto nejde. No, nemám lepší nápad. Pozerajte, stlačíte SC. Ani to nejde. Keď stlačíte SC, ani to nejde. Nejde to proste. Nejde. Proste ono to nejde. Ono nejde stlačiť SC. FN lock. Čo je FN lock? Toto? To asi... Tu je napríklad FN lock. Neviem, čo je FN lock. Ale on to nejde, on sa tu puglo. A ako robím hydroklik, tak hneď sa to ne... Hneď sa nám vyšiel ping. Ale tak čo to nejde, tak dám delete. No! Bože. Aha. Jaj, bože môj. Zase aj myška odpojila. Páne bože, také komplikácie. A čo je toto? Ja nechcem... Ja mám taký veľmi jednoduchý nápad. Takto keď podržíte tlačítko uzavretia a potom znova sa stlačíte, tak sa to zapne znova. Stále tam počujem tú onu. Chápete ma? Ako je toto možné? Ako? Veď som to úplne reštartoval. Dobre, tak ešte raz. Dobre, skúsim to podržať dlhšie. Tlačítko zapnutia. No, zapol som. Teraz. No, konečne. Po 280 miliónov rokov. Jej. Po 280 rokov. Heslo mášte vidieť, je to proste môj dátum narodenia. No, alebo teda rok. Tak, kto vie, ten vie. No, moje meno tam je, vítajte. Vítaj. Ale opýtal som sa. No, po 8 000 miliónov rokoch. Ale už teraz nebudeme mať Stumble Guys, lebo vidno, že šíbe tomu. Tak si dáme, že toto. Že koľko klikov na myške dáš za sekúnd, za pár niekoľko sekúnd. Koľko dám za 10 sekúnd napríklad. A môžem to aj na space alebo na klávesnici. Tak dáme si tento CPC test. No, dáme si to tom. Neviem, čo je CPS. Vysvetlíte mi v komentároch. Dobre, poďme. Akože ja nie som moc dobrý v jitterclicku, proste ani v tlačaní myške proste. No, takže dáme si 10 sekúnd a ja idem na to. Takže tuto dám consens, ja neviem čo to je. Dáme na 10 sekúnd a teda idem na to, takže tuto musím stlačiť.
Dobre. Buffalo som ja. Buffalo. Koľko som dal? Aha. 71 klikov za 10 sekúnd. Teraz skúsim dať za 1 sekundu. Za 1 sekundu. Možno to neviem ani koľko, alebo 1 sekunda je, že 1, proste hotovo. 3. Čo som zapol? Nechcem, zruš to. More! Moja, úložisko. No, dobre. Nechcem Alzu, Airpody Pro 2. Nechcem. 7 klikov za sekundu. Skúsim dať za 100 sekúnd. Čiže koľko rýchlo dám za 100 sekúnd? To je viac ako minúta. Takže poďme za 100 sekúnd. Takže idem na to. Sekúnd. Však aj myšku rozbijem. Ale robím to jedným prstom, takže musíte to brať do úvahy, že to nerobím dvoma, lebo je to potom oveľa ľahšie. 204. More. Jedným prstom je to extrémne ťažké robiť. Poď. Extrémne je to ťažké, už ma bolí ruka. Máme polovicu. Tak ma bolí ruka už. More, musí poď. Už ma Už mi tuhne ruka normálne. Poď 500. Dobre. Rozbijem aj myš. Nie, poď. Už nevládzem. Poď 600. Nie. Ufuj. Moja ruka. Jaká panda? Však to je 598 klikov za 100 sekúnd. Však to ma normálne až rukami, mi odpadla ruka. Kokos. To je To je extrém. Môžem to robiť akože aj spaceom? Chápete ma, že na spacey. Nemôžem. Čo ho spravil? Ja to chcem robiť na notebookovej klávesnici. What? To je paráda. Ani som to nestihol, ne. Jeden... Ale neviem, čo je to CPS. Skúsim zase na 10 sekúnd. Fuj, tak ma bolí ruka po tých 100 sekundách. Mi ide odpadnúť. Try again. To on je s toto. No, to je rozprávky. Určite viete. Čo je? Takže ja by som to už toto ukončil, teda, lebo ani mi to zaprvé nejde. Takže už by som to toto ukončil u tohto videa proste. A teda, toto všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám ľúbilo. Dávajte lajky a odbery a čaute.